Vítajte, milí diváci, vítam vás ísť u ďalšieho videa a dnes si spoločne zahráme Graveyard Keeper. Je to podobná hra ako Stardew Valley, ktorú ste mali možnosť na mojom kanále už si všimnúť a môžete si celú sériu zo Stardew Valley pozrieť. No ale toto je Graveyard Keeper a ja sa na túto hru už celkom teším, pretože ma zaujala, len predtým mala nejaké problémy, tak som nechal, nech sa zvýši verzia tejto hry. Tu si môžeme dať teda novú hru. A poďme sa ponoriť do absolútne nového sveta. Jaké to loadingovanie? Je to obyčajný deň. A hrdina, ktorý sa pomáha domov za niekým, kto je pre neho veľmi dôležitý. Každodenná rutina je miesto pre toho, koho milujete a máte možnosť milovať. Špeciálne pre tých, ktorým chýbate. Ó, máme tu telefóna. Čo? Čo sa stalo? Kde je všetko? Ukludni sa. Skoro si zatvoril stránku tvojho života. Ale úplne nová kapitola na teba práve čaká. Ale ja sa musím vrátiť domov. Môžem ísť domov? Vždycky je cesta, ako sa vrátiť domov. Pozrime sa na to. Tvoj nový domov je pohrebisko. Znamená to, že som mŕtvý? To znamená, že si teraz hrobník. OK, ten smiech tam nebol, sorry. Ale ja sa musím vrátiť domov k mojej milovanej. Tak musíš byť dobrým hrobníkom. Nice. Mal by si vyhrobať Garyho. On ti so všetkým pomôže. Koho? Jaké zvláštne videnie. Čiže je toto nočná mora? Poďme nájsť Garyho. Hatelka. A nie, to je posteľ. Normálne to vyzeralo ako toto, akože proste veľká televízia. Toto tu máme. Nejakú čestku. Výborne, takže môžeme si zahrať rovno Minecraft. Taká skriňa. Už som prezlečený za hipstera. Ó, mám dokonca dve čestky. To je zatvorené. Ohníček. Si môžeme niečo kraftovať. No, tu sa dá niečo kraftovať, to je zaujímavé. Poďme von. Predtým mala táto hra taký maličký problém, preto som ju nenatáčal, iba som skúšal streamovať, že keď ste prechádzali z lokácií do lokácií, tak sa tak trhla. Ale pozeral som aj iné streamy a robilo to každému, takže neviem. Dobre, a my tu musíme vyhrabať Garyho. Šup. A, I'm school. Ty si Gary? Prečo si myslíš, že som Gary? Muž s červeným okom mi to povedal, že musí vyhrabať Garyho. A, červené oko, spomínam si. A, okej, som Gary. Ako si ma objavil? Ten muž mi povedal, že odpovie všetky moje otázky. Výborne. Ale najprv sa ťa musím opýtať. Kde to vlastne sme? A kto vlastne som? A to vlastne sme? Ja musím stále snívať. Toto nemôže byť vôbec skutočné. A, ty si nový hrobník. Čo si pamätám, musím, nechaj ma porozmýšľať. Spomínam si na ten zvuk, poďme sa potom pozrieť. Podskakujúca lebka. Všetko je také zvláštne. Nič nedáva zmysel. Možno by si mal radšej počkať tu, lebo môžem ich vystrašiť. Určite si pamätám ten zvuk a oslíka. Je niečo veľmi zlé s tým zvieraťom. To môže byť nebezpečné. Okay. Dobrý deň, pane oslíku. Oslíku, otres se. Ečko. Mám pre teba nové telo z mestečka. Čože? Hovoriaci... Je on rozpráva? Ten som má rozprávať ako zo Šreka.
Kde ma? Ty mi môžeš rozumieť. Poďme sa porozprávať. To si? Som lacná pracovná sila. Tento vozík nie je môj. Takže musím pracovať pre toho kapitalistu a on mi dáva iba 5 týchto za deň mrkvičiek. Situácia veľmi ponižujúca. Vieš ako to myslím, môj brate, bratku. Ten šupák predstiera, že mi vôbec nerozumie tomu, čo hovorím. No, ako 5 mrkvičiek je hodne málo. A tak sa musím vrátiť naspäť do mesta. Určite sa o toto postaraj. A donesem ti ďalšie. Výborne. Je toto za zvláštne miesto. OK. Donesol. Čo tu podskakuješ? Hej, na čo sa pozeráš? Dobre tu, šťav na tú mŕtvolu a... Skôr ešte stále, kým je čerstvá. Na čo? Mal by si ju zobrať do... Jak sa toto volá? Do várnice. Nepamätám si presne prečo. Ale určite to bude veľmi vtipné a možno, že aj na tom zarobíme. Myslím, že budem vracať. Poďme na to. Bože, toľko hlasov budem musieť robiť. To asi nezvládnem, už teraz niektoré nezvládam. A tak aspoň je to sranda. Páči sa mi toto miesto, jak to ako doma. Polož telo na pitevný stôl. A potom čo ďalej? Odreš trocha mesa z toho tela. To bude dobré na začiatok. Čože, no určite. Toto nie je správne. Presne. Ako by to mohlo byť správne? Možno, že to je preto, že som hovoriaca... lepka s amnéziou. Je správne, že nevieš, kde vlastne si? Je správne, že som lepka? Nič tu nie je správne. Takže buď ticho. A urob, čo ti vravím. Uvieš mi, že mi povieš, ako sa dostanem domov? Potrebuješ len vymeniť... meso za pivo v taverne v meste. Hovoriace lepky nikdy neklamú. A potom prinies pivo mne. OK. Otvoril si nové technológie. Preparation place, palette of flesh. OK. Takže sem položíme telo a urobíme mu autopsiu. Môžeme zobrať flesh. Môžeme vytvoriť z toho burger, sandwich a... To je nechutné. Zvykneš si na to? A čo by som mal urobiť s telom? Netočím, poďme ho pochovať. Zober telo a prinies ho na cintorín. Dobre. Pohodička. Ježiš, tu je ale svetlo. Mlá, alebo čo to je? No! Poďme to pochovať. Hej, kam? Chceš použiť blueprint desk, aby si vytvoril nové miesto, kde môžeš pochovávať. Opatrne to potom polož do toho... tohto. Hej. Rusty shovel sme dostali. Čiže... To nejako nakrivo, nie? Dobre, vyhrabeme tu troška dieročku a... ideme tam telo a zahrabeme ho.
Výborne sprevedené. Tento pohrebný certifikát, spomínam si na peniaze a alkohol. Alkohol, a tuším ho milujem. Teraz prichádza tento, jak sa to volá? Tvoj šéf? Že Bishop je... Určite by si sa mal opýtať o pohrebný certifikát, on bude o tom niečo vedieť. Musím rýchlo odísť do barnice, bo počkám si na svoje pivo. Zlatúšik, som taký unavený, prečo? Prečo musím chodiť sem každý týždeň? Okej. Okay. Zlatúšik, nový pohrebník, aha. Čakali sme na ňo 30 rokov. A tvárili sme sa, že to nie je vôbec nič zlé. Čo čakáš? Sorry, že ti to musím povedať, ale tento cintorín je úplný bordel. Nie je žiadna cesta, ako by som ťa mohol povýšiť na klerika, dokedy to neopravíš. OK. Toto môžeme vytvárať. Ako náhle bude tento cintoríník v lepšej kvalite ako peťkovej, bude mi s radosťou ťa povýšim. Vyzeráš ako na spirituálneho lídera a ja som dobrý sudca charakteru, haha. Som dobrý vo všetkom, preto som si ťa vybral, aby si to tu reprezentoval, haha. Tvoj predchodca tu necháva nejaké veci, tunak v tomto odpadne, mal by si sa potom pozrieť. A ja prídem potom ďalší týždeň a... Okej, prídem sem každý, tento značka. Možno, že nesnívam. Mal by som niečo zjesť? Počkajte, čo by som mal povedať? Prečo som sem prišiel? Prečo si sem prišiel? Je to súčasť mojej povinnosti, tá nepríjemná časť. Je to taká stará tradícia. Neviem veľmi o tradíciách a rituáloch. Som to, aby som reprezentoval jeho milosť a výsosť, haha. Mám jednu otázku, čo to je pohrebný certifikát? Ako náhle bude telo pochované, môžeš ho vymeniť za burielný certifikát a to môžeš vymeniť za peniaze v meste. Potrebujem ísť domov. Tu je hovoriaca táto, ktorá ma donútila, aby som pitval korps. Aby som pitval telo. Haha. Výborný vtip! Myslím, že si humorista? Kto je BB? To? To som ja, haha! Bože, on sa zasmial. Našťastie som prekrásny. Čo mám spraviť? Zaspiem sa tiež. Okej. Okay. Keby ti došli opravovacie kity... pri tom, ako budeš opravovať cintoríník, tak... Vždycky môžeš vytvoriť nové. Výborne. Na to, aby si mohol kraftovať itemy, musíš otvoriť nové technológie. Čo to stojí? Technické body. Až červené, zelené a toto je sakráka farba. Body. Toto predstavuje ručné skilly, červené. Zelené predstavuje, ako dobre poznáš prírodu. A toto je nejaké také magické. Spirituálne bodíky. OK. Takže môžeme mať nejaké drevo. Okej, tu máme technologický strom. By the way, ten týpek, čo bol tam s tým červeným okom, to mi pripomína Punch Club. A to títo istí spravili aj Punch Club, takže... Môže to tam je nejaký odkaz na to. Pre tu nemáme nič, farmárčenie tiež ní. Dobre, čiže vieme vyrobiť nejaké tieto. Pakšamenty. Tak.
Čo sa stalo? Prečo som ostatné veci nezobral? Á, to nosím asi pri sebe. Dobre. Niekde ukazuje šípka. Musím opraviť plot. Asi to nebude plot. Šípka ma berie do neznáma, milí diváci. Ukazuje mi cestu tam, kam by som sa nemal ísť pozrieť, pravdepodobne. Nejako ďaleko ideme. Čo? Pole. Pole neorané. Sice si nepamätám, od ktorého spisovateľa to bolo, pretože som už dávno zo školy vonka. Môžete mi to napísať do komentárov, ktorý práve ujete. A pamätáte si to? Ja máme ísť asi do tej taverny. Dobrý deň. Ja, mŕtvý kôň sa to volá. Ahojte všetci, jak sa darí. Máme tu veľmi peknú červenú vlásku. Pravdepodobne je pripravená sa s nami porozprávať, čo som myslel. No. Je tu celkom dosť veľa ľudí. Vyskúšame sa porozprávať najprv s pánom barmanom, to je taký začiatok. Uratríkom. Nebu pravdepodobne hlas robiť nebudem, pretože potom by som si musel pamätať, aký hlas má. Vítajte v mŕtvom koňovi, taverne, ja som Horadrík. Okej, to by som asi nemal robiť. Ako sa máte? Prišiel som z tohto. Dneska som sa tu zobudil a strašne divné veci sa tu dejú. A vôbec si nepamätám, kto si, ale dobre vedieť. To vyzerá super na túto malú vesničku. Kedy otvoríte kostol? Najprv musíme opraviť náš cintorínik. Už je to dlhá doba odtedy, čo sa o to niekto staral. Ako ti môžem pomôcť? Potreboval by som pivo. Musíš mať na tom nejakú značku, aby to bolo akože, aby to mesto bolo drahšie. Okej. Veľmi dávno bolo nejaká nehoda sa stala s nevhodným mesom a odtedy to musí byť schválené autoritou. Má tvoje meso značku? Ani neviem, kde by si mohol zohnať neautorizované meso. Ale toto vyzerá naozaj dobre. Ale bez toho značky to moje ruky sú zviazané. Kde by som to mohol zohnať? Môžeš poslať nejakú pohľadničku na predstaviteľov vedľa kostola. Ale to ťa bude stáť veľa. Ale je to aj iná možnosť, poď bližšie, ja ti to vysvetlím. Jak sa pozerá okolo. Je tu muž, ktorý sa volá Snake. A on by mal mať túto vecičku. Ale už som ho dlho nevidel. OK, môžeš sa opýtať Mr. Tricharm? Ona sem chodí každý deň. A ona ti pomôže to nájsť. Ďakujem. Odkúpili by ste môj certifikát pohrebný? Áno, podľa nášho starého kontraktu ti to mám zobchodovať za peniaze. Samozrejme, keď nejaké peniaze mám. Ako to myslíš? Mesto prechádza ťažkými časmi a máme málo peňazí. Ale ako náhle otvoríš kostol, Pilgrimovia prinesú sem veľmi veľa lesknúcich sa peňazí. OK. Prosím ťa, odniesol by si list Blacksmithovi Creswoldovi? OK, kde ho nájdem? Južno-východná časť mesta. OK. Okay.
ty musíš byť nový tunak, robník. Ó, takže si to bolo povedané, že som prišiel. Ale samozrejme. Keď si tu tak dlho, tak potom dokážeš čítať v ľuďoch. Ale kde sú moje maniere? Ja som Mr. Chainová, Horodríková žena. Ojojoj, rád ťa spoznávam. Mám na teba zo pár otázok. Aha. Mal by si radšej sa rozprávať s mojím mužom? On to tu vedie. Nie je to iba tunak hlavný šéf tejto taverny, ale dokonca hlava celej dediny. A mimochodom on sa aj rád rozpráva. A mohol by ti predať zo pár receptov. O, zbola! Nie dnes. Do prčíc, jakže nie dnes? Nikto. Okay, tento týpek. To sa dá porozprávať. Nemám dobrú náladu, choď preč. Výborne. Tak poďme odnesť ten list tomu blacksmithárovi. Ide nejakému kováčovi, tunak? Ne? Tu je kováč. Mi zavadzá. Tak. Prídem, pane kováči. Hej, na čo sa pozeráš? Nie, na čo sa pozerať, I am nový. Ja som tu nový pohrebník. Z tohto lokálneho cintorína. Môžem sa opýtať, kto si? Na nešťastie, ja som tu kováč. Moje meno je Creswold. Okej, tu máš list odo mňa. Od Horadrika. Jasné, list? Je to iba minútu ďaleko, ale nemohol sa obťažovať, že by som došiel sám. Ale staré zvyky nezomierajú. Sorry za to, že som sa sťažoval. Je to môj nový zvyk. A zase sú tu tie útočné nejaké slimáky. Horadrik ma požiadal, aby som sa ich zbavil, ale nemám na to čas. Na tých zelených, Možno, že by si mohol pomôcť. Zober si tento zhnitý meč, teda hrdzavý, a energetický potion. Meč možno, že je zlomený, ale môžeš si ho opraviť. Tunak na nejakom takom, proste, čo sa ostrý meč. A môžeš si nechať ten kameň, možno, že budeš potrebovať opravovať si tvoje lopaty. Keď sa ti podarí ich zabiť, prines mi tie veci a ja ti môžem z toho dať nejaké materiály. Okay. Čiže s týmto si môžeme obnovovať energiu, máme tu nejaké potiony. Rôzne akcie míňajú energiu, kraftovanie, zozbieravanie alebo fajtenie. A spanie energiu obnovuje. OK. A ostríme si meč. OK, môžeme dať nejakú inventár. Je možno naostrený viac. OK, ale... Ako ho použijem, však oni do mňa idú. Ten keď netuší, ako používa meč, bohužiaľ. No to bude obťažné, keď neviem, ako ho používam. Medzerník. Húha! Pripravte sa na smrť, zelený poskoci. Okej, zbavili sme sa ich obi dvoch, ja som rodený. Čablozubý tiger.
Dobrý deň, pane. Nejako sme zabili tých slimákov. Čas splnený. Výborná práca. Zober si ten ostriací kameň. A on ti pomôže vždycky... Lepšie. On ti pomôže ich naostriť tvoje vecičky. OK. Great. My sme mohli zobchodovať. Základné Iron Party. To je celkom drahé. Ja nemám žiadne prachy. Aha. No tak to je príjemné. Tak sa nejako sa zotmelo. OK, milí diváci, dúfam, že sa vám prvý diel z hry Graveyard Keeper páčil. Mňa to celkom zaujala táto hra. A uvidíme, že koľko dielov s nej naplánujeme na tomto kanáli, podľa toho, ako vás to bude baviť a teda. Ale myslím si, že ako ukážka z hry to je dobrá. V ďalších dieloch sa samozrejme pozrieme na ďalšie mechaniky z tejto hry, pretože... Neviem, že to pripomína Stardew Valley, ale je to celkom dobrá hra, si myslím. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.